Ahojte, vítam vás pri rozbaľovačke ďalšieho adventného kalendára. Takže áno, je to ďalší adventný kalendár. Myslela som si, že už žiadne nebudem mať, ale preto sa tu objavil u mňa v PR-ku ďalší adventný kalendár, takže si ho poďme rozbaliť. Tento adventný kalendár viete nájsť v predajniach Action. Určite ste postrehli, že tohto roku sa na Slovensku otvárali viaceré predajne Action. A žiaľ, v Košiciach túto predajňu ešte nemáme, ale dostala som v PR-ku tento adventný kalendár, ktorý tam budete kúpiť. A je to konkrétne ich poznačka dekoratívnej kozmetiky Max and More. Túto dekoratívnu kozmetiku viete kúpiť jedine v Action a je naozaj veľmi, veľmi cenovo dostupná. A okrem tohto adventného kalendára som dostala do PR aj viaceré produkty, s ktorými som práve aj dnes naličená. A musím povedať, že ma veľmi milo prekvapila tá kvalita. Takže na Reelsku na Instagram budete mať toto líčenie a v blogu budete mať aj recenziu na jednotlivé produkty. Takže už sa mrknite, dole budete mať odkazy na obidve. A my sa poďme pustiť do tohto adventného kalendára, pretože mňa to hrozne zaujíma, čo sa nachádza vo vnútri. Tento adventný kalendár má naozaj krásny dizajn, keď sa môžete pozrieť, naozaj je takýto vianočný a keď túto bránu otvoríte, tak vo vnútri sú jednotlivé okienka. A taktiež na zadnej strane máte rozpis všetkých produktov, ktoré sa nachádzajú vo vnútri, zloženie, to je takýto malý sneak peek, čo sa tam nachádza. A keď to otvoríte, tak je takéto prianie, čiže môžete tento adventný kalendár aj niekomu darovať. Dizajnovo sa mi veľmi páči, už teraz ho budete nájsť v predajniach, čiže pokiaľ sa vám táto rozbaľovačka bude páčiť a chceli by ste ho buď pre seba, alebo pre niekoho iného, tak určite sa bežte mrknúť do najbližšej predajne Action. Takže dobre, nebudem už vás kecať, pretože to asi vás zaujíma najmenej, ale poďme si tento kalendár rozbaliť. Ako každý adventný kalendár, aj tento obsahuje 24 okienok a my začneme okienkom číslo 1. Tak, a prvé okienko ukrývalo produkt na pery a je to Max & More Swirl Lip Gloss, takže lesk na pery, ktorý je v takomto krásnom vianočnom nádychu, červeno-bielo-zelená kombinácia farebná. Som zvedala, ako to bude vychádzať, či bude vychádzať von najprv červená a potom biela farba, alebo to bude miešať, uvidíme. A toto má konkrétne 10 ml. Druhým produktom je Max & More Eyeshadow a je to konkrétne odtieň 203 Let's Party, taká nádherná lesklá farba, skvelá, pokiaľ chcete napríklad na Vianoce takéto lesklé líčenie, čiže môžete takéto, nesie sa to v podstate v takomto vianočnom duchu, takže veľmi pekné. Otváram okienko číslo 3, ktoré je také väčšie a nachádza sa tam Max & More Bloating Paper, teda vlastne v úvodzovkách odmasťovacie papieriky, čiže vlastne sú to papieriky, ktorými si odstraňujete z pleti masnotu bez toho, aby ste si porušili make-up. A vo vnútri je 50 kúskov, takže praktická vec, najmä pre baby, ktoré majú masnú pleť. Štvrté okienko ukrýva niečo na nechty a to som ešte nevidela v žiadnom adventnom kalendári a sú tam takéto v podstate nálepky na nechty. Takže super, super, je to milé prekvapenie, naozaj som to ešte nikdy nevidela a toto je opäť v takomto vianočnom nádychu, farebná kombinácia, takže super, super. Okienko číslo 5 ukrýva ďalší praktický produkt a je to pilník na nechty a odporúčam to kombinovať s okienkom číslo 4, lebo v podstate vy si potrebujete tie nechty najprv opilníkovať a potom nalepiť toto a bude vám to oveľa lepšie držať, aby sa to odliepať. Takže mohli ste to skôr vymeniť, toto dať do 4, toto do 5, ale je to blízko seba, takže určite to potom kombinujte spoločne. Otváram okienko číslo 6 a nachádzam tam niečo z oblasti skincare, to je celkom milé prekvapenie a je tá Max & More Hydrogel Lip Mask, takže takáto hydrogelová maska na pery, ktorá vám ich zhydratuje a pekne vyživí, takže super, že je tam niečo aj z tejto oblasti. Ďalšie okienko v sebe ukrýva Max & More Eye Pencil v odtieni 202 Gold, takže takáto krásna zlatá ceruzka na oči. Naozaj taktiež je takýto vianočný nádych. Páči sa mi, že je to prispôsobené tak na tú vianočnú atmosféru, takže super, čiže klasická ceruzka na oči.
A ďalšie okienko, teda okienko číslo 8, ukrýva niečo, čo taktiež súvisí s touto ceruskou a je to v podstate strúhadlo na klasické cerusky, takže vlastne máme tu na takú keby, nie že dvojičku, ale s týmto si to potom môžete ostrúhať. Takže celkom praktická vec, pokiaľ máte takéto klasické strúhacie ceruzky. Takže super. Deviate okienko v sebe ukrýva Max & More Blush. A toto je konkrétne odtieň 164 Dusty Rose. Taká veľmi pekná, jemná, rúžová farba. Myslím si, že sa bude hodiť rôznym podtónom. A myslím, že dobre, že takáto neutrálnejšia farba. Veľmi, veľmi pekný odtieň. A myslím si, že celkom zatiaľ dobre vyskladaný adventný kalendár. 10. okienko, pre mňa trošičku sklamanie a nachádza sa tu zrkadielko. Viete, že ja tieto zrkadielka v adventných kalendároch vôbec, ale vôbec nemusím, ale dobre je tu, čiže pokiaľ nemáte zrkadielko a momentálne vám chýba, tak to vás určite poteší. Ja som to našla už asi v každom druhom adventnom kalendári, takže ja ich mám toľko veľa, že neviem, asi budem predávať zrkadielka. No. V 11. okienku sa ukrývajú takéto ozdobné kamienky, ktoré si môžete nalepiť na tvár alebo na nechty, čiže vlastne. Možno si niekto povie, že zbytočné, ale niekoho to určite poteší. Ja mám takéto veci napríklad veľmi rada. Okienko číslo 12 ukrýva opäť ďalší produkt z oblasti skincare a je tá Max & More Jelly Face Mask with Hyaluronic Acid a Avocado Extract. Takže maska na jedno použitie, obsahuje to 8 gramov. Čiže je to, predpokladám, že hydratačná maska. Zaujímavá, že čo v tom bude jelly, možno to bude taká nejaká gelová, ktorá nie úplne vyschne. Takže uvidím, vyskúšam. 13. okienko ukrýva Max & More Liquid Eyeshadow. Wow, Liquid Eyeshadow mám veľmi, veľmi rada. A toto je konkrétne odtieň 288 Go Glam, takéto nádhernej zlatej farbe, čiže opäť ostávame v tej vianočnej nálade. Skvelé napríklad na štedrý večer alebo napríklad na Silvestra. Topka. 14. okienko ukrýva takúto malú hubku, takýto malý blender, ktorým sa skvele zapracoval na korektor v oblasti očí. Praktické. A myslím, že každý, kto stále ličí, to využije. 15. okienko, ktoré som úplne zdevastovala, ťažko sa dozotváralo, ukrýva ďalšiu ceruzku na oči Max & More Eye Pencil a toto je odtieň 277 Enchanted a je to takáto krásna zelená, dokonalá vianočná zelená, čiže bude skvelé ladiť s tou zlatou. Čiže naozaj sa mi páči, že je to v takomto vianočnom duchu. Už sme za polovičkou a prechádzame na okienko číslo 16, ktoré ukrýva Max & More Lip Oil, čiže olejček na pery. Taktiež skvelá vec teraz v zime, pretože v zime väčšinou veľa ľudí má vysunuté pery a tieto olejčeky sú veľmi dobré, aby pery udržali hydratované. 17. okienko ukrývalo takúto zlatú scrunchie, čiže pokiaľ máte dlhé vlasy, tak to určite využijete, pokiaľ nie, tak asi to bude pre vás zbytočnosť. Ja tieto scrunchies mám rada, používam ich často a zlatá, stále sme v téme vianočnej. Okienko číslo 18 ukrýva Max & More Eye Primer, čiže vlastne tu očná báza. Super, mali sme tu aj očný tieň, aj klasický, aj tekutý očný tieň, čiže aj podkladovú bázu pod očné tiene. Takáto maličká, 5 ml, vyskúšam, uvidím, aká je, pretože rada testujem nové bázy, pretože moje viečka sú neskutočne masné. Prechádzame na okienko číslo 19 a vo vnútri predpokladám, že sú to asi takéto vianočné nálepky na nechty, takouto vianočnou tematikou, krásne vyzerajúce, čiže pokiaľ si radi robíte nechty, tak toto určite taktiež poteší a tieto veci mám celkom rada. Okienko číslo 20 ukrýva Max & More Brow Styling Wax, takže vlastne vosk na úpravu obočia, teraz to laminovanie alebo úprava, vyčesávanie obočia a zafixovanie si ho je teraz veľmi populárne, čiže opäť veľmi populárny produkt. Uvidíme, aké to bude. Posledné 4 okienka a okienku 21 sa ukrýva takýto platený tampónik. Praktická vec, ja ich používam skoro stále teraz a takéto klasické vatové už naozaj iba výnimočne. Takže praktická a ekologická vec. Okienko číslo 22, takéto menšie a ukrýva sa tam Max & More Cream Highlighter, takže krémový highlighter. Ja sa musím priznať, že tieto krémové ani blushery, ani highlightery veľmi nemusím, pretože nie stále všetky fungujú s mojim make-upom a niektoré vlastne
ten make-up narušia, ale uvidíme, ako bude fungovať s make-upmi Max and More, ktoré mám. Otestujem, vyskúšam a uvidím. Predposledné okienko, takéto menšie, 23, v sebe ukrýva Max and More štetec, takýto maličký, syntetický. Mohol byť aj kvalitnejší, ale tak dobre, tento adventný kalendár, musíme si povedať, že naozaj nestojí veľa. A máme tu posledné okienko, 24, a to, čo sa ukrýva vo vnútri, mi vyrazilo dých, pretože sa tam ukrýva paletka očných tieňov, a to som naozaj že nečakala. Myslela som, že ten očný tieň, ktorý bol na začiatku, tak to bude jediný. A tu sa nachádza takáto naozaj že krásna vianočná, pretože máme tu na zelenú, zlatú, aj takúto hnedú, či naozaj svieti vytvoriť aj neutrálne, aj pekné takéto vianočné líčenie, takže super. A pozerám, že tu je miesto na štetec a toto tu asi bude... Nie, nepasuje to tu. Oh, bože, prečo? Myslela som, že to tu bude pasovať. Teraz mi zničili moju ideu, ale tak tam to ešte ukážem zblízka. Tie tiene sú krásne. Krásne, dúfam, že budú aj dobre pigmentované. Takže adventný kalendár značky Max & More je rozbalený. Ako môžete vidieť, nachádzalo sa v ňom 24 produktov a to nie len dekoratívky, ale mali sme tu aj skincare, aj nejaké takéto prkotinky, pomôcky beauty. A celkom som z toho milo prekvapená. Mali sme tu takmer všetko na full face make-up. Samozrejme make-up to ani bol, pretože dať make-up do adventného kalendára je nezmysel, pretože nikomu sa nesadnete do farby. Jediné, čo ešte mi tu naozaj že veľmi, ale veľmi chýba, je nejaký krásny, brutálny, matný, červený rúž. A to by zaklincovalo tento krásny vianočný kalendár, pretože celé všetky tie produkty, ktoré tu boli, sa niesli naozaj že vo vianočnom duchu, takéto vianočné farby. Takže naozaj, ešte keby to bol červený rúž, brutálny, tak to by to zaklincovalo. Chýba tu ešte maskara, ale tak myslím, že maskara má každý doma, ale tak naozaj, že červený rúž tu chýbal. Ale namiesto nejakého produktu na obočie, maskary a rúžu, tu boli produkty aj čo sa týka skincare, napríklad na hmatne, napríklad maska na pery, maska na tvár, nejaké trblietky, niečo na nechty. Takže všeho všudy som veľmi spokojná s týmto adventným kalendárom. Idem sa pozrieť, že koľko stojí, pretože momentálne je tu nejaká týždenná akcia za 13,99, čo je akože wow, takže neviem, dokedy bude trvať tá akcia. Takže určite, určite sa bežte čím skôr mrknúť, dám potom odkaz aj na tento kalendár dole, ale on sa nedá kúpiť cez e-shop samozrejme, ale musíte si tam vyhľadať potom najbližšiu predajňu a skočiť tam a určite sa to oplatí. A pokiaľ ste na túto značku uvažovali, tak ja, čo som sa aspoň líčila s produktmi, ktoré tu mám, ktoré mi poslali, toto líčenie som vytvorila a musím povedať, že som veľmi, veľmi milo prekvapená napríklad aj tým make-upom, pretože vyzerá dobre. Aj tá paletka očných tieňov, akože tá brutalita, takže zatiaľ moje hodnotenie je veľmi, veľmi pozitívne na to, že sa jedná o veľmi lacnú, veľmi dostupnú značku. Takže pokiaľ ste túto značku videli v predaniach Action a rozmýšľali ste, či skúsiť, neskúsiť, tak určite skúste. A dole máte potom aj v infoboxe líčenie, odkaz na recenziu. A dajte mi vedieť, či chodíte nakupovať do Action, či už poznáte túto značku Max & More, ako ju vnímate. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!